Pozrite, povedzte, čo potrebujete. Ja to viem vybaviť. Potrebujem čas. A ak si taký cajt, ako sa ti tu píše, zariad, aby mi sa v nikto nechodil robiť bordel. Zariadím, ale najskôr potrebujem vedieť, či je v poriadku. Je. Yeah. Potrebujem to počuť od nej. No tak. Obaja sme rozumní ľudia, nie? A každý z nás má jasný cieľ. Ja chcem vidieť svoju ženu. A vy? Ako sa volá? Lena Naušová. Nie sme manželia, len spolu žijeme. Čo potrebujete, keď to ženete takto na hranu? Od teba nič. Všetko dobre dopadne, ak mi dáte čas. Každú chvíľu bude rodiť. Ani nevieme, či chlapca alebo dievča. Ale v takom prípade to situáciu komplikuje aj vám. Ste profesionál. Vojak? Máte tam dosť iných civilistov. Pustite ju. Ja vám garantujem, že spravím všetko, čo bude v mojich silách, aby veci dopadli k vašej spokojnosti. Som tu, aby som vás počúval. Pustite ju. Profesionál. Pri tom to robíš osobným. Obaja sme amatéri, dobre vedieť. Takže pre vás je to tiež osobné? Niekto konkrétny? Dobrý pokus, mladý, zisti si sa.